Martin Fabuš robil prvé futbalové kroky v Nemšovej. V 14 rokoch zamieril do Slovana Bratislava, kde uzavrel už ako 16-ročný svoju prvú profesionálnu zmluvu. O 2 roky neskôr získal ako člen seniorského Ačka prvý titul majstra Slovenska. Povesť kanoniera si však vystrieľal až po návrate domov v sezóne 1997-1998. Vo farbách Ozety Dukla Trenčín hneď v prvom ročníku, po skončení 17 rokov trvajúcej absencie ligového futbalu pod Čákovým hradom, strelilo 16 gólov v 30 štartoch. V nasledujúcej sezóne pridal ďalších 19, čo mu zabezpečilo korunu kráľa strelcov. Druhú získal v ročníku 2002-2003 za 20 presných zásahov, ktoré rozdielil medzi Trenčín a Žilinu. V trenčianskych farbách odohral 146 ligových zápasov a zaznamenal 59 gólov. V historickej tabuľke strelcov spod Čákovho hradu mu patrí tretia priečka za legendárnymi Pavlom Bencom a Vojtechom Masným. Mimo svojho rodného mesta obliekal dresy Sigmy Olomouc, Karlsruhe SC, Žiliny, Banskej Bystrice, Zlatých Moraviec a Ruchu Choržov. V žilinských farbách sa radoval zo zisku dvoch titulov majstra Slovenska. V najvyšších súťažiach na Slovensku, v Česku a v Poľsku si pripísal 276 zápasov a 89 gólov. V reprezentácii Slovenska má na svojom konte 25 štartov a 5 gólov. Debut v najcennejšom drese absolvoval v apríli 1998 proti Korejskej republike.